Nadávam do pozornosti, že 10 minút pred štartom odovzdáme a vyprevádime lídrov jednotlivých súťaží. Odovzdávame dresy, pogratulujeme a samozrejme potom opúšťame Banskú Bystricu. Ja ešte poprosím všetkých. Profilom najťažšia druhá etapa zaviedla peloton z Banskej Bystrice na Štrbské pleso. Bojovalo v nej 127 pretekárov, ale chýbal Nemec Jonas Bokeloch. Juniorského majstra sveta z roku 2014 odviezla sanitka do nemocnice so silným záchvatom tesne pred štartom. Únik sa vytvoril už v rovinatom úvode. Novozélanďan Schroers, Nemec Tretver a Nor Eikeland mali veľké straty v celkovom poradí, preto pôsobili nenápadne a neprovokovali pelotón. Pokojne si rozdelili väčšinu bodov z 3 šprinterských a 5 vrchárskych prémií. Ich náskok postupne narastol na viac ako 12 minút. Pelotón išiel v prvej polovici dňa na pol plynu, ako by sa kochal krásou slovenskej Route 66 a okolitých národných parkov. Rozhýbali ho až ďalšie útočné pokusy, neúspešne to skúšal aj Martin Mahder z Dukly. Vpredu zostalo len pracovité duo Schroers a Tretver, na ktoré Nor Eikeland očividne nestačil. Rozhodujúce selekcie sa udiali na upršaných tatranských kopcoch. Pelotón sa potrhal a odišla z neho štvorica Fineto, Pozniakov, Christian a Buc. 20 km pred páskou sa spojili s dvojicou pôvodných útočníkov. Vznikol príliš silný, napokon víťazný únik. Kuriózny moment sa odohral pri Poprade, kde dal pelotónu prednosť aj osobný vlak. Rušňovodič ho zastavil netradične pár centimetrov pred priecestím. Vo svite sa situácia otočila a prednosť mal medzinárodný vlak, ktorý dočasne zabrzdil odpadlíkov z pelotónu. Také sú pravidlá v symbióze cyklistiky a dopravy. Najlepšie nohy vo finiši ukázal Talian Mauro Fineto, ktorý získal pre jeho tým aj krajinu druhý triumf v rade. Bývalý kolega Petra Sagana z Liquigasu sa dostal na čelo celkovej i bodovacej súťaže. Pokračuje v tohtoročnej výbornej forme, keď sa prebojoval do konečnej top 10 už na 6 rôznych podujatiach. Druhý finišoval Rus Pozniakov, tretí Ukrajinec Buc. Aj dvaja hrdinovia z pôvodného úniku dostali zaslúženú odmenu. Schroers vedie klasifikáciu do 23 rokov, Tretver súťaž vrchárov. Rozpadnutý pelotón stratil na víťazný únik takmer 2 minúty, v ňom aj najlepší Slováci Marek Čanecký a Patrik Tibor. Po kráľovskej druhej etape sú na dostrel top 10, zatiaľ čo medzi najlepšou trojkou je časový rozdiel menej ako 10 sekúnd. Na Štrbskom plese odozdávali dresy vzácni hostia z Európskej cyklistickej únie, prezident David Lapartient a generálny sekretár Enrico Della Casa. Najdlhšia 193 km dlhá tretia etapa do Oravského Zuberca môže priniesť ďalšie podstatné zmeny a zaujímavé taktické ťahy.